Taste tester. Kuracinky, máme tu pokračovanie taste testu z e-shopu zo Sveta k vám. Ďalšie 4 produkty. Ťahaj. Ideme. Bombonky. Jelly babies. Želatinové detičky. Ale sú dobre zabalené tí veci. Ukáž, či to vyzerá jak deti. Je napísané, že babies. Možno to nemyslel ako reálne deti. Čín. Je to inak aj mega dobré. Čakala som inak, že ten povrch bude taký kyselý, ale vôbec není. Ako sour patch. Toto je mega. Toto vyzerá jak nejaký pomaranč. Zaujímavé. Ono to aj vyzerá jak pomaranč, že to je nakrájané. Akože štýl to má rozhodne. Si kokos. Tá vôňa. Inak popravde som čakala, že vnútri bude nejaké želé. No ja? Ale není. Ja nemám rád želé ani. Toto je úplne... Ale má to normálne príchuť pomaranča. Pomarančová čokoláda. To je mega dobré. Lebo mne nechutí. Asi najlepšie zatiaľ. Toto, že si nedáš. A to dekiet. Nedáme si jednu, že si rozdelíme? Jo, dobre, prosím ťa. Crispy tam a nugát. Myslím, že si toto dáš ešte na polovicu. Ešte toto? Daj ešte to na polovicu. To sme trošičku tak jemne precukorení. Akože teraz ti to vyšlo. No je to fajn. Je to fajn. Mi to dosť pripomína toto. Že to nemá... Ten marshmallows, ale ten nougat je taký ťahavý. Žuvačkový. Není to ani sladké moc. Je to fajn. Ako snečík. Výborné. Od Cadbury Double Decker. Konečne je to slané. Beef jerky marinované v honey barbecue. Mňam! Sú to takéto mini bajtíky. Zostalo diere zub a teraz... Nechám si na potom tam. Mňam. Teraz to prichádza. Áno, trošičku to je také štiplavejšie. Cítiš to aj ty tam? Také pikantné, fakt? Akože najprv nie, keď do toho zahryzneš, ale potom neskôr. Veľmi pikantné. Dáš si mliečko? No, jak hodnotím? 10 z 10. 10 z 10. Všetky veci, ktoré nám poslali, sú fantastické a odporúčame, určite si objednáme. Srdečne pozdravujeme, vidíme sa na budúce. Smočík!